V tejto zostave do brány s číslom 1 Vozíňa, pred ním štvorica obrancov, zľava 4 Kozlovský, 2 Bagín, 15 Stojsavlievič a 28 Kmeď. Pred nimi na pozícii defenzívnej šestky 14 Taras Bondarenko, pred ním štvorica futbalistov, zľava 7 Soares, 27 kapitán Damian Bariš, 20 Rahim Ibrahim a 20 samotným zápasom, že sú veľmi zvedavé na to, ako dopadne táto konfrontácia. Podbrezovčania, poviem, štandardných situácií, no a v 10. minúte tomu bude rovnako a Richard Ludha ho pripravil o premiérový gól v tejto sezóne, 23-ročný Ružiarov. No a zaujímavosťou, že tento zápas si s Trenčanov pamätá Hilary Gong. Roland Galčík poprvýkrát v dnešnom stretnutí v ofenzívnej akcii, tento futbalista, ktorý minulú sezónu pôsobil v Žiline, Kováčiková spätná prihrávka, Popot. Konca dve, tretia z predošlej situácie neprišla, no a železiari musia rýchlo trieliť dozadu, súboj Soares versus Grešák, Soares je o niečo rýchlejší ako Grešák, spätná prihrávka na Kupusoviča a Hilary Gong sa teraz opravia medzi najrýchlejších hráčov v lige a samozrejme sú veľmi šikovní aj v tom súboj 1-1, no a Galčík tam prišiel práve preto na pomoc, aby zabránil rodiacemu sa nebezpečenstvu, no a keď to nejde po krídelných akciách, tak sa Trenčania rozhodli, že na Ludhu vypália napriamo. Najvyššie vyskočil Lazar Stojsavlievič, ale za ním Rahim Ibrahim, ktorý si pripisuje v 38. minúte v 5. zápase štvrtý gól v tejto sezóne. Končí sa 38. minúta, Trenčania za tú svoju aktivitu z pohľadu štandardných situácií. Gong v predošlom kole ukázal nielen, že vie góly dávať, ale rovnako aj pripravovať. Roland Galčík. Pretiahnutý. Pás na opačnú stranu ihriska, kde je Talakov, tomu nevyšiel úplne prvý dotyk, ale centrovať sa mu podarilo Kováčikov, gól je vyrovnané, 42. minúta sa končí a aj Peter Kováčik strieľa svoj štvrtý gól v tejto sezóne. Najlepší strelci svojich mužstiev zabrali hneď v prvom dejstve. V 43. minúte sa nám... Kabongo, Sanuzi, strelecký pokus z otočky, ten našiel pripraveného Vozíňu, toholo. Bartoš, má to na pravačku, lopta mu skočila do ideálnej výšky. Ani jeden tréner nesiahol na lavičku náhradníkov. Soares sa rúti proti Ludhovi, na pravej strane má Hilary Ogonga, Soares to chcel zobrať na seba, ale neurobil to najlepšie, pretože gól nedal. Ešte aktivita Trenčanov, Rahim Ibrahim, Damian Bariš sa šikovne otočil v pokutovom území, Rahim Ibrahim až teraz zakončí útočné ťa. Stredopoliarov, zľava 7 Soares, 27 Bariš, 20 Rahim Ibrahim a 22 Hilary Gong a na hrote s 29-kou Niegoš Kupusovič. Spätná prihrávka, Kabonga, Sanusi dáva gól, železiari odpovedali rovnakou mincou Trenčanom a po ich nevyužitých príležitostiach prichádza trest. Ridoan Sanusi, 10. zápas v najvyššej súťaži a jeho premiérový gól v Nike Lige. Bartoš, štvorica stredopoliarov, pred nimi zľava 19 Talakov, 4 Oravec, 15 Paraj, 20 Kováčik a ofenzívny trojlístok domáceho Matúš Kmeď. Niegoš Kupusovič, Enel Soares, má to na pravačku, znovu vidíte, ako tá jeho pravačka bola zatvorená, ale Damian Bariš sa snažil prepáliť všetko, čo mu stálo v ceste, no a prepálil takmer aj Richarda Ludhu. 50 Siakila udržal loptu v súboj s jedným domácich hráčov, ale Trenčania sú už pred pokutovým územím a Dominik Holý vyskočil v pokutovom území najvyššie, hoci teda Trenčania tam hrozili len v trojici. 71. minúta, fantastický zákrok, Rich si dokonca udržal aj čisté konto a jeho spoluhráči sú teraz v pokutovom území, spätná prihrávka, ktorá prešla cez celú 16-ku, ale Čahuta skórovať. Asinor
Všimol si vysoké postavenie Vozíňu, ktorý končekmi prstov vyťahuje loptu. Samuel Kozlovský mal to na ľavačku, chcel prekvapiť Richarda Ludhu. Ale Trenčania to dnes viackrát skúšali z väčšej diaľky, čo niektorí kritikovia jednotky želali. Kmeťov, ďalší vyšší center, Ludha tam zaváhal a Trenčania v 94. minúte vyrovnávajú. Tak to je neuveriteľný záver dnešného zápasu. V tej spletiteľ absolútne netuším, poviem vám úprimne, kto strelil ten vyrovnávajúci gól. Ale Trenčania dnes vyťažili z rohových kopov. S najväčšou pravdepodobnosťou to boli v pozícii prehrávajúceho celku a teraz môžu ešte živiť nádej dokonca aj na 3 body. Ale všetkému je koniec. Hlavný arbiter Ivan Kružliak v tejto chvíli ukončil súboj tabuľkových susedov, kde sa body delia. Remízové stretnutie 2-2, Trenčania ťažili